Nachádzame sa v hasičskej zbrojnici v obci Šuňava a ja vám prinášam nádherný pohľad na víťazné poháre hasičov, jak ako žiakov, tak žien a jednotlivých mužských družstiev. Toto sú poháre v nespočetnom množstve. Neviem si ani odhadnúť, koľko ich je, ale za chvíľočku urobím rozhovor s vedúcim hasičských klubu alebo hasičov z obce Šuňava. Ešte pohľad. A teraz sa dostávame k šéfovi hasičov v obci Šuňava. A ja vás poprosím, keby ste povedal niečo krásneho pre mojich divákov, pre portál Žena 50+. Predstavte sa nám a nám povedzte, čo krásneho v tých pohároch sa odzrkadluje, aká činnosť, koho činnosť? Tak volám sa Jan Friedman, som predseda dobrovoľného hasičského zboru v Šuňave. K týmto trofejám a k tejto zbierke by som mohol povedať, že toto sú v podstate víťazné trofeje za posledných asi 20-25 rokov činnosti zboru. Sú tu trofeje jak mužských družstiev, ženských, tak tiež dorasteneckých a aj mladých hasičov, žiakov a žiačky, ktorých cvičíme, organizujeme v hasičských kružkoch v spolupráci so základnou školou v obci, samozrejme aj s obecným úradom. Nie sú tu všetky tieto trofeje, ktoré sú uložené tu, lebo keďže obec Šuňava vznikla pred 42 rokmi spojením dvoch obcí Vyšnej a Nižnej, takže máme tu 2 kostoly, 2 zbrojnice a tak ďalej, tak máme aj v druhej zbrojnici zopár ešte takýchto pohárov, možno že nejakých 50-70 a najnovšie trofeje, úspechy žiakov zo školy už ukladáme v základnej škole, aj na chodbe pri riaditeľni máme také poličky a tam je asi 50-60 už trofejí detských. A koľko asi tak odhadujete, že tých pohárov by tu mohlo byť? No, neviem presný počet týchto pohárov, ale v tejto miestnosti možno nejakých 600-700 pohárov sa nachádza. A ešte máme ďalšie v základnej škole a v druhej hasičskej zbrojnici, kde sme v podstate tiež niektoré tieto trofeje uložili. A čo pokladáte za taký najväčší úspech, alebo ktorý pohár si najviac ceníte? Tak tých úspechov máme dosť pekných. Čo sa týka súťažných družstiev dospelých, tak môžeme sa pochváliť víťazstvom žien, družstvu žien zo Šuňavy v roku 1973 na medzinárodnej súťaži, ktorá sa konala v Brne. A to isté družstvo žien obhajilo prvenstvo na medzinárodnej súťaži potom v roku 1977 v talianskom meste Trento. A teraz v podstate niektoré z nich sú už trenérky a cvičia mládež, deti, s ktorými tiež pekné úspechy dosahujeme. Podarilo sa nám vyhrať celoslovenské súťaže, 3-krát sme reprezentovali aj so žiakmi s družstvom dievčat na medzinárodnej súťaži. To bolo v roku 2011 v Slovinsku, v Kočevie, kde boli 5. Potom v roku 2013 naše baby zase boli 3. už vtedy vo Francúzsku na medzinárodnej súťaži. No a minulý rok sme obhajili 3. miesto, prišli s bronzovými medailami z medzinárodnej súťaže, ktorá sa konala v poľskom meste Opole, takže sme reprezentovali v podstate Slovenskú republiku na týchto súťažiach. A tento rok sa nám zase podarilo vyhrať a už aj nielen s družstvom dievčat, ale aj s družstvom chlapcov. Takže sme taký ten double víťazstvo si donesli z celoslovenského kola hry Plamen mladých hasičov a v budúcom roku budeme reprezentovať Slovensko aj v kategórii chlapcov aj dievčat na medzinárodnej súťaži v Rakúsku, vo Villachu.
Takže predpokladám, že ste veľmi hrdí ako na ženy, tak ako na žiakov a samozrejme aj na svojich chlapcov. Ale aj muži dosahujú dobré výsledky v Potatranskej hasičskej lige, tých súťaží je asi 20 do roka, dosahujú veľmi dobré výsledky, lebo vidíme, tie trofeje sú tu. Sú nádherné. Takže máme žiakov, máme okolo 60 detí aj zapojených do tých rôznych krúžkov a zúčastňujú sa tých súťaží. Potom máme dorastenecké družstva, družstvo dospelých mužov, žien, dokonca družstvo mužov a žien na 35 rokov, čiže aj tí starší sa zapájajú, cvičia. Náš zbor je jeden z najväčších na Slovensku, máme stále okolo tých 250 členov, sa to pohybuje, tak neviem, či možno, že sme aj najväčší na Slovensku, ja nemám to presne potvrdené, ale málo je takých zborov, čo majú toľko členov. A snažíme sa v podstate od mládeže, od žiakov, detí vychovávať tých ľudí, aby potom mohli do dospelosti prísť a pomáhať. Lebo prvotná myšlienka hasictva je pomáhať svojim blížnym a ľuďom, ktorí v podstate sú v núdzi a nebezpečenstve a ohrození nejakými živelnými katastrofami, požiarmi a podobne. Tak čo sa nám aj darí, máme šikovných chlapcov, ktorí sú vyškolení, vycvičení do tých zaradených do zasahovej jednotky a posiaľ stále sme zvládli tie prvotné zasahy a tie požiare a ostatné nebezpečenstva sme eliminovali hneď, čo je podstatné, lebo tam je ten čas rozhodujúci a aj tá správna činnosť ľudí, keď pomáhajú. Takže. A ja som veľmi, veľmi rada, že som vás mohla spoznať a urobiť tento rozhovor pre projekt Žena 50+, pretože šťastie na nás zaviedla práve k vám, lebo o náhode sa nedá hovoriť. To je ošťastenie, pretože sa nám prihodila taká malá nepríjemná záležitosť na veteránskom aute a vy ste nám pomohol s tým, že ste bol ochotný o polnoci v sobotu prísť a ukázať pre mojich čitateľov a divákov portálu alebo projektu Žena 50+, tieto nádherné trofeje a ja som veľmi rada, že to môžem podať ďalej. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa nevidíme naposledy. Ja tiež ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie.